Ničivú výchricu v Tatrách časť zvierat vycítila. Pár hodín predtým z lesov húfne utekala. Boli však také, čo nemohli. To nikto nezráta, ale muselo kvantum hniezd skončiť zle. Keď mu tie stromy spadnú, tak znamená to smrť pre mláďata. 4 mŕtve bociančatá. Našli ich v Starej Lesnej. Zrútili sa zo strechy kostola. Túto vidru vyhnala veľká voda na cestu, Kde ju v noci osvetlilo auto a zabilo. Už druhá tento týždeň. Ochranár Juraj sa stal zo dňa na deň otcom 4 drobcov. 3 mu poslala príroda a do toho dcérka, ktorá prišla na svet len pred pár dňami. Našťastie tieto mláďata nepotrebujú v noci krmiť, ani rodičia v prírode ich v noci nekrmia, čiže v noci máme oddych. V noci krmíme akorát to naše mláďa. Malý myšiak mal aj brata, ten ale po páde na zem zahynul. Hniezdo rybárikov aj webkamery, ktoré ich sledovali, zase skončili pod hladinou váhu. Drobcovi sa darí výborne. Druhý súrodenec, ktorý bol o niečo silnejší, bol dneska už úspešne vypustený. Aj toto sovíča sa podarilo vrátiť späť na strom a nebol to jediný príbeh so šťastnejším koncom. Počas tej najväčšej smrte sa narodilo jedno bociančatko a našťastie prežilo. Pred počítačmi nielen im držia prsty diváci z celého sveta. V tejto chvíli, tak ako veľa ľudí zo svojich pivníc vyhadzuje možno nejaké to blato, tak oni si tiež robia nejaké poriadky. Oro z vysielačkou a jeho milá, aj tí sú v poriadku, ale Mali šťastie Arnoldovci, nakoľko asi kilometr severne od ich hniezda vyválalo celý poraz kompletne. podmienky sú stále nehostinné a zvieratá ešte budú musieť zabojovať. V prírode sa môže stať hocičo a platí staré známe, že tvrdé chvíle prežijú len tí najsilnejší. Marek Vnenčák, televízia Markíza.